Fero, tak prvý tréning v Dubaji za nami, aký bol? Tak bol taký, taký nábehový, včera sme prišli tak trošku neskoršie, takže pomaličky začať a príjemné počasie, dobrý tréning, sme si to otrénovali a teraz zregenerujeme a trošku bude čas pre nás. Tak myslím si, že veľmi dobrý, spokojnosť, síce trošku možno únavu cítime, ale na to sa nesústredíme, prišli sme sa sem pripravovať na ligu, aby sa získal titul. Videli sme, že sa oblieval, tak radšej máš také chladnejšie, keď máš byť naobliekaný, alebo skôr takto v teple? Tak vieme, aké počasie panuje na Slovensku, takže toto je určite lepšie počasie a áno, je tu tak teplejšie, musíme si na to zvyknúť, ale myslím si, že radšej budem v teple ako v zime. Oproti tým minusovým teplotám, čo bolo na Slovensku, tak sú to dosť veľké zmeny, ale tak snažíme sa to nevnímať a trénovať. Ako si sa ty aklimatizoval na ten trojhodinový časový posun? Tak sme profesionálni, musíme sa na to pripraviť, trošku dospíme, trošku sa na to aklimatizujeme a myslím si, že všetko bude v poriadku. Vôbec nie, nejak sa to snažím nevnímať a normálne fungujeme tu, snažíme sa trénovať, nevnímať tieto či už teplotu alebo tie časové posuny, to snažíme sa nevnímať. Jeden tréning si stihol podať absolvovať už v Žiline, teraz druhý v Dubaji, zmenil sa nejako aj za tie roky? Tak nemyslím si, že by sa zmenil. Drží si svoju tvár už dlhé roky, takže v tomto sa nezmenil a stále to má vysokú kvalitu a chce sa aj on posúvať ďalej, takže veľké pozitíva. Dnes ste otestovali nové lopty? Tak áno, sú to nové lopty, ale ešte sa musia tak trošku odťukať, ale myslím si, že to bude v poriadku a budú padať do sita. Trošku to aj odskakovalo, ale potom už časom už to bolo lepšie.